Takže doporučuju, budete tady normálně, ať víte, dávat pozor na diváky, může se stát, jak naše závody, někdo tam skočí, někdo v podstatě se bude projít, takže vám tam vlez, takže dávajte především. Chceme vám predstaviť náš nový ohrodový e-shop, ohrode.sk. Sedíme v Rabčicách, okres Námestovo, kde je možné osobný odber tovaru. Máme v ponuke široký ohrodový sortiment. Disky, navijáky, syntetické laná, podvozky, pružiny, tlmiče. Ponúkame vzduchové uzavierky výrobcu TR aj s kompletným príslušenstvom. Špecializujeme sa na pneumatiky CST, ktoré sa vyrábajú od rozmeru 31 do 38 palcov. Ako náhradu za skončenú výrobu Silverstone ponúkame pneumatiky Alligator, ktoré sa robia len v rozmere 31x10, 11,5x15. Máme v ponuke aj spomalené prevody. Tu môžeme vidieť prevody od americkej firmy Trial Gear a tiež hotovú prídavnú prevodovku na Suzuki Samurai s prevodovým pomerom 4,16. Taktiež vieme spomaliť rôzne diferenciály, napríklad aj na Nissan Patrol. Pre bližšie informácie navštívte náš web Ohrode.sk. Zase zapadne. Dobre. Jak si najíti, je? Tak. Thank you.
Marek, vieš? Hajli. Zas. Tak čo, kámo, jak to ide? Á, dobre. Tie závody. Zatím sa šiel v poriadku. Áno? Áno. To je fajn. Koľko máme tých štvorkoliek? 4. No. 4. A ešte stále jazdia všetci? Ale tá pietka nejak vypadla, no. Takže uvidíme. Takže zatiaľ jazdia už len traja, áno? V polovici závodu po pol hodine jazdia už len traja. Po pol hodine padli 4 školky nejaké, no. Zatím jedna, no. Dobre. Takže Michal, gratulácie do Polska, polský tým ovláda. A na prvním míste náš domácí závodník Marek Maro. Poď, ty máš první místo. Veľká gratulácie, ktorý prvním to je prvním závode. Tak. A protože takhle zajímavě moderuju, tak jsme zjistili, že jsme zapomněli rozdávat ceny, že jo? Který tady máme, požehnaně. Takže prosím tě, předsedo, rozdávej ceny. Dejte jim, prosím, asi nejkvalitnější olej zdraví. Výborně. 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 Výborně.